Aj všetko zlé je na niečo dobré, ak vieme 100% kto sme a vydržíme mať čisté svedomie, vždy keď nás bezcitná osoba bodne. Jedného dňa sa to stopne a dojde zúčtovanie Božie. Trest bude bolieť, už bude pozde. Začne prichádzať o všetko možné. Bude to cítiť od každého, kam sa len pozrie. Neschová pravdu pred nikým o tom, že kto je. Celý svet ju bude poznať všade, kde pôjde. Aj život, aj spanie nepokojné. Žiadny východ, žiadna nádej, žiadny človek jej už nikdy nepomôže. Stačí len vydržať pri jej každej voľbe. Nech už vykoná čokoľvek hrozné. Zapamätaj si to, ukáž ľuďom. A všetko rob s dobrým srdcom, lebo o všetkom aj Boh vie. Nikto ťa nevidí, keď si sám na telefóne. Tam je toľko možností, že koniec, ktoré robia iní a ja taktiež robiť môžem. Kdekoľvek a kedykoľvek, nikto ťa nevidí. Keď si s niekým ideš po tajomky, užiť telo jeho, či svoje. Nikto to nezistí, nikto sa o tom nedozvie. Uspokojiť chute a tváriť sa, ako by bolo všetko v pohode. Bez výčitiek, hoci kedy v kľude. Ťažko sa dá neodolať v aute ponúknutej droge. Celé južné Slovensko je o slobodnej mamičke a feťakovi, čo sa jebu za dedinou. Všade, kade, táde deti vyrastajú s ľuďmi, čo sú peklu zapredané. O tom to je, aj keď je to pre niekoho možno tvrdé a hned reakciu Pane Bože povie. Nikto nás nevidí, no tak neváhame. To, čo sa len bude dať, tak vykonáme. Vždy, keď šancu máme, nebudeme čakať, veriť, že nám do rúk z neba spadne. Každé jedno ovocie aj zakázané ochutnáme. Všetko sa dá zakryť maskou dokonale. No a bez výčitiek pokračovať ďalej. Cítiť telo ako zbrane. Zabezpečiť imunitu, nech sa nič nestane. Neodhaliť sa a strátiť v dave. Verím si, že keď som sám, tak nikto sa nedozvie nič o mne. Iba ja jediný pravdu poznám. Pred svetom musím byť osoba slušná, taký je plán. Aj keby to skúšali na lásku city, ja sa len hrám. Využijem každého, pokým sa dá. Otočím pravdu, že nie som ja tá zlá. Kontaktov plný zoznam mám, po väčšine takých, čo sú výhoda a vždy istota zabezpečená. Samozrejme, že som aj novým možnostiam otvorená a pripravená. Vyskúšať a povyberať na dopady iných citov, nepozerať, vidieť iba seba. Nech sa stane akákoľvek scéna, musí mať vždy iba to, čo chcem ja. Takáto mentalita, ktorú opisujem, žije, existuje na dedine, ďaleko od ľudí, ktorým vezme vieru, deti, financie, kľudné spanie a vízie o rodine. Nepočúva na nikoho, nepozera, nereaguje a ignoruje, zablokuje iba cez právnikov súdy a volaním polície si svoje verzie presadzuje. Oblobuje každého, ktorý sa na to celé vypytuje. Dokonalou maskou o chudine vždy prekryje, čo je pravda a čo nie. Ani za nič nelutuje každému, čo ubližuje. Jej to takto vyhovuje, deťom vymyslí si príbeh, keď sa na ich otca dáke vypytuje. Zabezpečí ku ním noci matku, nech ich stráži niekto, nech s nimi je a môže sa začať nočné stretávanie, drogovanie kamarátov s výhodami do papule. Keď sa stane, že niekomu z toľkých, čo má na zozname, bude v diere všetko vystrikané. Jediné riešenie je ísť na potrat len, lebo skutočného otca by hľadala márne. Berú ju len ako račku, nočná kurva v aute, jej pomenovanie práve. Neviem teda, aké má asi tak nastavenia v hlave a očakávanie, keď to robí aj tak neustále. To, čo viem určite je, že to je nevnímanie karmy bude veľmi drahé. Odpustenie asi žiadne, kľud, pokoj, radosť, láska či nádej zo života vymazané. Aspoň svetu ukázala príklad, ktorou radšej cestou kade. Slobodnú vôľu, ako vždy na výber máme. No a to hlavné na záver, že Boh je tu všade, aj keď si myslíme, že sme sami. A nikto sa nepozerá, to si akurát tak iba nahovárame. Kvôli odvahe, ktorú zbierame, aby sme sa nebali a verili, že sa nám nič nestane. Môžeme klamať seba ostatných na nejaký čas, ale Boha nikdy nikto neoklame. Ďalšie dielo dokonané, ešte sa len začnú písať a diať veci, oko sa otvára práve. Spídi zdravý všetkých živočíchov ako stále. Dobre si volím a správne len prajem. Aj všetko zlé je na niečo dobré. Aj všetko zlé je na niečo dobré.